Deti stratené v horách? Budovanie rozkošného mestečka? Poskávanie sa s gumenou kačicou? Alebo ochraňovanie sveta pred nadprirodzenými bytostiami? Volám sa Adrian. A ja som Lau. Vítajte v Zazozo na Play News. Chceli ste sa niekedy vyšplhať na Mount Everest, ale doma máte milovanú rodinu, ktorú nechcete stratiť? Tak tento zážitok je presne pre vás. Od vývojárov Souls-like hry Another Crab's Treasure a vydavateľov peciek ako je Content Warning a Totally Accurate Battle Simulator zažijete presne, ako to vyzerá, keď detskí skauti stroskotajú na mystickom ostrove, kde jediná možnosť utiecť je vyliezť na vrchol. Zdolávajte smrtonosné džungle, tundry, sopky a či už sa rozhodnete zneužiť svojich kamarátov alebo potrápiť sa sami, to je úplne na vás. V hrdom duchu skautingu je ale táto hra o spolupráci. Podajte svojmu parťákovi pomocnú ruku, vyhoďte ho nahor alebo v tom najhoršom možnom prípade, keď už sa nehýbe, poneste ho. Gravitácia tu veru nie je váš jediný nepriateľ. Na každom kroku nájdete jedovaté morské ježe, vybuchujúce otrávené rastliny a to som veru nevymenoval všetky. Kontrolujte si ale svoj hlad a koľko toho so sebou nosíte. Lebo rýchlo zistíte, aké je to, keď sa dieťa zlomí na úpäti hory. Možno sa javí na prvý pohľad, že toto je jedna z tých rage games, ako je napríklad Getting Over It, kde jeden zlý krok vás môže hodiť späť na začiatok. Keď si ju zahrajete, ale zistíte, že sa viac zabavíte, ako si zaudierate do stola. Tým nemyslím, že hra je jednoduchá, ďaleko od toho, ale nie je neférovo ťažká. Rýchlo pochopíte, že všetko je vaša chyba. Plus je taká roztomilá, že sa možno aj zasmiete, keď sa vám kamarát zhapá dole pred vašimi očami. Za mňa perfektná nová hra na zábavu s kamarátmi. A každý jeden deň viete zdolať novú horu. Rovnako ako skutočné horolezectvo, budete mať z tejto hry nádherné zážitky a momenty, bez rizika straumatizovania svojej rodiny. Práve naopak, možno sa budú aj rehotať na vašej smrti. Hra stojí na Steame nízkych 7,50, čo je za zážitky, čo z toho budete mať, fakt málo. Pamätáte si Tamagotchi? Pripravte sa na pokračovanie hry Tamagotchi Connection Corner Shop, tentoraz v 3D. Spolu so svojimi Tamagotchi si otvoríte obchodíky a snažíte sa o oživenie mesta Tamahiko. Hra je plná minihier a každý obchodík má svoju vlastnú. Opravte zubné kazy, spievajte karaoke, ušite nádherné šaty, vytvorte tie najkrajšie okuliare, je tam toho habadej. A čím je vaše mestečko lepšie, tým viac Tamagotchi vám tam aj príde a bude tam rušnejšie a rušnejšie. Hra je dostupná len na zariadeniach Nintendo Switch a to za ukrutných 40 €. Za 12 minihier, ktoré môžete v mestečku nájsť, sa nám toto zdá trolilinku moc. Hra je rozkošná, ale nevie, či by ma tie veľké oči až tak vedeli presvedčiť. Ak ale budete chcieť hrať Nintendo Switch 2 verziu, ale máte iba tú na Switch jednotku, budete musieť zahrkať peňaženkami na kúpu upgradeu. Dosiahnete avšak 3 nové obchodíky s minihrami, ktoré si na Switch jednotke nezahrajete. Výlet do nostalgie? Alebo naozaj parádna hra? S tou ťažkou cenovkou pevne dúfame, že je tu tá druhá možnosť. Ak ale budete mať tú príležitosť zahrať si Tamagotchi Plaza, určite nám dajte vedieť, čo si o tejto hre myslíte vy. Pozreli ste sa niekedy na svoju chladničku a zalízli ste sa? Nie od hladu, ale od túžby ísť s ňou na rande? Pozreli ste sa na svoj toaster na stole a rozmýšľali ste, že si dáte spolu romantickú kúpeľ vo vani, pri sviečkach a vaňa sa k vám pridá? Čo to hovorím? Aj stôl sa k vám pridá. Wow! Chcela si byť niekedy vo vzťahu so svojím make-upom? Nie. Tak táto hra nie je pre teba. Táto hra je pre vás! Neviem, koľko alkoholu museli vývojári vypiť, aby dostali tento nápad. Ja sa obávam, že to ani alkohol nebol. Oni museli vypiť riedidlo, ja neviem. A toto sú ľudia, ktorí publishli hity ako The Escapists a Overcooked
Ako sa dostaneš od toho... Nevadí. Poďme k veci. Máte tieto okuliare, ktoré premenia váš nábytok a iné neživé predmety na niečo, s čím môžete randiť. Áno, počuli ste ma dobre. Niečo, nie niekoho. Vaša chladnička sa doslova zmení na Bigfoota. A táto gumená kačica? Je mi ľúto, ale toto ani nemôžem klasifikovať ako človeka so zlyhávajúcou pečeňou. Viete randiť temnotu? Áno, temnotu. A na čo sa zmení, sa pýtate? Na antropomorfného psa. Počkaj, ja som neskončil? Čo, tak randiť svoju existenčnú krízu? Alebo chybu v programe? Alebo prach za nábytkom? A pre tých, čo už úplne strátili svoje ľudstvo, toto. Pozrite, ja to už nedávam. A tie extrémne kladné recenzie na Steame nepomáhajú. Hra stojí 30 €, ale má aj demo. Takže robte si s tou informáciou, čo len chcete. Pripravte sa za 2 mesiace na úplnú pecku. Ponorte sa do futuristického sveta, ktorý ohrozujú nadpozemské bytosti nazývané Hollow Walkers. Vaša jediná ochrana? Meče, sekery, halapartne a už keď sme v budúcnosti, tak aj dron. Budete sprevádzať vojaka Rémiho do nepoznaného prostredia sveta HDA za cieľom nájsť Rémiho rodičov. Hell is Us je akčno-dobrodružná hra, ktorá sa dosť podobá na Souls-like žáner. Hra vás okrem rozhovorov k vášmu cieľu nijak nenavádza. Nie sú tam misie, nevidíte kam máte ísť a dokonca sa tam nenachádza pre vás ani žiadna mapa. Hráč sa tu bude musieť orientovať len podľa svojich inštinktov a zvedavosti. Jediným navigátorom ste vy. Alebo nejaký týpek na YouTube. A možno to budeme my? Áno, prosím. Demo na Steame nájdete, takže si ho pokojne môžete vyskúšať aj vy. Hra vyzerá jednoducho úchvatne. Nie len to prostredie a monštra, ale Rémi je tiež úplná techwear chic ikona. A za takúto open world novinku 50 € na Steame znie vážne dobré. Tak čo poviete, mali by sme si Hell is Us na kanáli zahrať? A toto je na dnes všetko. Tešíte sa na niektoré z týchto hier, alebo hrali ste ich už? Dajte nám v komentároch vedieť, radi si vypočujeme vaše názory. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a ak chcete vidieť viac, stlačte odoberať. Followujte nás aj na Instagrame pre rôzne ďalšie updaty. A vidíme sa v ďalšom dieli. Čaute!